Na dovolenke ju znásilnili. Bolo to niečo, na čo nechcem ani pomyslieť. Jej manžel ju sklamal ako muž aj ako človek. Stal si tam ako solný stĺp. Dnes som tu nemusel stať už ani ja. Rozvod je jej cesta za novým životom. Ani neviem, prečo ma vlastne nenávidíš, rozumieš? Kamila, už tebou nechcem mať nič. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.